Vítejte v novom vlogu všetci. Som rada, že vás vidím späť. Prišiel marec. Oteplilo sa. Schladilo sa. Dúfam, že ste sa mali dobre. Tak. Krivo. Poznáte ten pocit, keď vôjdete do miestnosti a tá miestnosť, alebo izba, kuchyňa, hocičo, nejednoducho, miestnosť vo vašom dome už nemá, alebo už nedáva vám ten pocit, čo vám dávala, keď ste do nej vstúpili prvýkrát. Je možné, že sa len nudím. Všetko je možné. Ale, neviem, možno by to len chcelo viac si poupratovať, premalovať hen tam tú jednu skriňu, aby to ladilo s celým nábytkom. Možno to bude lepšie, keď to prerobím. Možno nie. Ale povedala som si, prečo nie. Treba posunúť izbu tak, ako som ju ešte nemala, ako sa povie. Našla som si inšpiráciu na Pintereste, jak vždy. Naplánovala som si, čo treba spraviť, čo treba vyhodiť, čo treba namalovať, vyčistiť, počítač vyčistiť a približný layout, ako tá izba má vyzerať. Inšpirovala som sa hlavne Pinterestom, s touto časťou, kde je tá posteľ a ten počítač. Toto neviem, jak mi vyjde, ale viem, že chcem mať kútik, kde budem môcť, neviem, sedieť, plánovať, čítať knihy. Jednoducho, nejaký priestor, kde budem môcť sedieť, aby som nesedela pri počítači. Takže uvidíme, či to vyjde. Môžeme povedať, že toto je séria. Prerábky izby, video číslo 1. Prajem dobré ráno všetkým. Je 19. marec. Utorok, čiže je druhý deň. Prerábanie izby. Včera som stihla povyhadzovať a vytriediť určité veci, čo mali byť vytriedené. Dneska je ten deň, kedy začnem presúvať nábytok hore-dole.
keďže chcem dostať hen tú skriňu veľkú sem, budem musieť ísť cez celú izbu, čiže... Bude to horšie než pucle, než Tetris. Neviem, jak sa mi to podarí, nejako sa mi to podarí. Na ďalšie dni tam potom je len dovyhazovať určité oblečenie, ktoré nenosím vôbec. Taktiež musím túto sran... Toto rozobrať. Good luck to me. Zlý nápad presúvať ju sama. Má koliečka, ale tie škatule by som mala dať dolu. Možno je to zlý nápad, možno nie. Urobím to tak či tak. Ľudia mi chodia pod okno. Kde som? Čo som? Tretí deň prerábania, upratovania. Musím doupratovať väčšinu, vyumývať, utrieť prach, viacej poumývať, zbaviť sa starého oblečenia, čo som stihla včera večer vytriediť. Nemám to natočené. Umrel mi telefon. Bohužiaľ. Je šanca, že toto video nebude ako series, alebo je to len čas 1, čas 2. Neviem, ako mi to vyjde. Chcem, aby z toho boli dve videá. Tak hádam, sa mi to podarí. A potom chcem ešte... Ak bude pekné počasie... Veľkonočné video. Joj. Dobre. Taktiež chcem dneska toto domalovať, premalovať na čierno. Hentam dole je taký jeden ešte flak, ktorý treba toto domalovať. Ak mám ešte tú bielu farbu. A potom ďalej chcem premalovať túto vitrinku na bielo. Bude tam celú bielu, alebo ako mám toto bielo čierne, neviem. Ale to keď bude vonku viacej teplejšie než je teraz. Toto musím vytriediť. Toto musím vytriediť a vyhodiť. Nie tu do pánku. Konečné video, ak bude teda pekne, to bude taký vlog. Č
páči, že tu v tejto časti videa by som mala hlavne utierať a malovať. A asi začnem malovaním, ale iba hen tej jednej tohto rohu, aby som potom mohla dlážku umyť zvlášť. Pravdepodobne nakoniec. Presne tak. Pustíme sa do toho. Hádam, mi dneska telefon nevypovedá. Musím toto celé zase odtiahnuť. Poviem pre farbu. A potom to odtiahnem. Čiernu farbu a štetec. Hrubý štetec alebo tenký štetec. Zatiaľ mám tieto dva. Hádam, mi to postačí. Je to len jedna stena. Není to celá skriňa, jak predtým. A čierna. Antacitovaj. Čierna. Je to čierna, to je hlavné. Potrebujem handru. A trošku vody. Potrebuje toto vodu. Trošku vody pre istotu. Taktiež v lete plánujem premalovať väčšinu izby na bielo, čiže niektoré steny sú začaté. Začaté. Prvá podkladová báza, ale neviem, jak sa to povie, je tam, ale keďže to bola ťažkopádna modrá, a ešte som mala obraz cez celú stenu, tak sa to ťažko zamalovala. Taktiež hentam ďalej do... Tuto si chcem zavesiť monitor ešte jeden. Čo robíš? A viacej do rohu nad postelou, ktorý není momentálne domalovaný, čiže to vyzerá hrozne. Necháme to tak. Si chcem urobiť takú... koláž plagátov, textov, pesničiek, niečo takéto. Tu. Nájdem to na Pintereste, tuto. Áno. Mám farbu. ASMR. Došiel mi energetiak, mám ešte trochu kávy. Pustíme sa do toho. Ja možno nedočiahnem, ale ten štetec dočiahne. Malovaná. Môžem ísť tuto. Tam. Utierať prach. Utrieť tento celý stôl.